Nebezpečná stopa. Zachytil som Calabreseho na video. Kecáš. Ho priviedla na pokraj smrti. Po dlhých rokoch prichádza... Pacient sa po 7 rokoch prebralsko. Čas na spravodlivosť. Dostaneme ich, každého jedného. A pomstu. Aké je to vedie, že zomrieš? Steven Seagal v akčnom filme Ťažko ho zabiť. V nedeľu o 20:30 na Dajto.